Chystáte sa randiť alebo randíte s vodnármi? Tak tu je zo pár vecí, ktoré by ste mali vedieť pred tým, ako sa s nimi zapletiete. Pripravení? Poďme na to. Poprvé, sú čudní. Áno, dobre počujete. Sú naozaj čudní. Vodnár je fakt iný. Budú robiť nejaké veci a vy budete mať furt nejaké otázky. Vodnár, prečo si to urobil? Nemyslíš si, že to je divné? Tak mi povedz, prečo si to urobil? Nielen, že sú čudní, ale je im to jedno. A hlavne im je jedno to, čo si myslíte o ich čudnosti. Nezáleží im na vašom názore. Vodnár si ide podľa svojho rytmu. A ak si máš problém, choď preč. Nie som čudný, som špeciálny. Som iný a hlavne nechcem byť ako vy. Číslo 2. Radi porušujú pravidla. Vodnár je rebelská duša. Postavia sa a vyniknú. Vodnár nemá rád autority. Tak im nehovorte, čo by mali alebo čo by nemali robiť. Vodnár bojuje proti systému a zastáva správne veci. Chápem, že tu vládnete, ale nedáva to zmysel. Je to hlúpe mať autority. Ale vy tomu nechápete, že? Po tretie, buďte nezávislí. Vodnár nechce, aby ste na ňom non-stop viseli. Majte svoj vlastný život. Majte svoje vlastné záujmy. Buďte k nemu aj prilnaví. Má to rád a je to preňho milé. Ale musí to byť len tak akurát. Keď je toho priveľa, tak